Ahojte, dneska si ukážeme starostlivosť, kedy chceme veľmi pekne liftnúť pleť a nechceme len vyhľadiť vrásky, ale chceme aj dvíhať kontúry. Takže ukážem vám, čo funguje geniálne mne aj mojim klientkám. Takže prvý krok, zoberiem túto famoznú penu, ktorá veľmi pekne okyslíčuje pleť, ale zároveň aj samozrejme odstraňuje podmas nečistoty. A potom, čo robí, je jednoducho zvláčňuje tú pokožku a zároveň ide do hĺbky a dodáva pokožke rastlinné kmeňové bunky. Toto čistenie je hypoalergénne, neparfumované, testované na citlivosť a alergiu pleti. Potom samozrejme, keď sme v kúpelke, to zmieme. Ja dneska budem postupovať veľmi takto jednoducho, čiže to dám dole. A mnohé klientky vidia už po prvom tomto kroku nanesení, že pokožka je prejasnenejšia. To už je prvý signál, pretože mdla preď je signálom, už jedným z prvých signálov známok predčasného starnutia pleti. Potom je tam pigmentácia, ale tam mdlá pleť je taký prvý signál, čo si treba začať všímať, že upsi, moja zlatá pleť začať krmiť niečím iným, lebo to znamená, že už tá koža stárne, ani nie akože že z veku, ale vplyvom proste vonkajších faktorov aj životného štýlu. Takže zmieme, osušíme a ideme na ďalší krok. Toto je veľmi jednoduchý krok, ktorý budete používať ráno a večer. Je to veľké balenie, vydrží vám to pol až 3/4 roka, v závislosti samozrejme, koľko si toho vytlačíte, ale vidíte, je to koncentrát, čiže veľmi pekne to pracuje s minimálnym množstvom, čiže dáte toho máličko a odličite si všetko dole, podmaz nečistoty make-up. Pleť je krásne pripravená, hydratovaná, hebká. Ako náhle, veľakrát mi klientky hovoria, použijem čistenie a pleť mám stucnutú. Nem dobré. Musíme, aby tá pleť bola hebká a svieža a jemná. Takže teraz dáme ďalší krok pre vyhľadenie pokožky a to je toto geniálne sérum, ktoré veľmi pekne pracuje s kožou a je naozaj cielené na vyhľadenie vrások a jeho ľubím miešať s druhým, ktoré dodá vlastne šťavnatosť pleti. Tieto dve séra sú vynikajúce dvojičky, ktoré vám pomôžu cieliť na vyhľadenie plus objem pleti. Zároveň veľmi pekne prejasňujú. A keď sme naposledy robili také videjko s kočkami, niekedy robíme video, pretože zdieľame si v našom týme aj za klientkami, čo nám funguje a tak. A robili sme video, kde sme to dávali na túto zónu. Krásne sa to vyhľadilo, vyplo, proste keď sa to cieľne nanieslo a veľkou výhodou tých sérií je, že sa dávajú na kvapky, čiže sa dajú veľmi pekne prispôsobiť tomu, v akom stave vaša pleť je, alebo v akom stave pleť je a viete si vymiešavať vlastné recepty a to už je súčasťou toho, čo sa naše klientky samozrejme dozvedia. Nož, takže máme urobené sérum na pekné vypnutie. Pokožka je po tomto prejasnenejšia. Cítite, že tam niečo je, ale je to krásne vstrebané. A zároveň tá koža je šťavnatá, čiže cítite, že to tu nabralo objem na líčkach. A teraz, čo urobíme je, dáme si veľmi pekne sérum, ktoré dvíha kontúry pleti. To znamená, ako náhle tu máte niečo, čo sa vám plance, alebo sa tu začína vytvárať proste niečo, alebo krásne funguje, keď napríklad líčka vám padnú dole, môže to byť nejaké schudnutie, že to nemusí byť iba ako vekom, tak veľmi pekne funguje práve toto sérum, ktoré je dokonalé na lift. A opäť, buď ho môžete dať samostatne, ja ho milujem zmiešať. Sérum pre šťavnatú pleť a proste pokožka potom, to, čo sa udeje, je, začnú sa vám dvíhať krásne kontúrky. Takže je to famózne.
Toto je jedno z našich najúčinnejších, najliftujúcejších a sér, ktoré máme a robí naozaj krásny efekt na pokožke, takisto aj prejasňuje, veľmi pekne regeneruje pleť do hĺbky, takisto obsahuje rastlinné kmeňové bunky. Ak niekto má jazvy alebo proste má veľmi zhumplovanú, zničenú pleť, s týmto sérum ju dáme do pohody bez ohľadu na vek a potom už je len udržiavačka, ak ide o napríklad mladšiu pleť. Čiže toto sérum krásne liftuje, dvíha, prejasňuje a hlavne tieto časti a vynikajúce je práve aj na krk. No a teraz to celé pekne zakončíme. Ešte možno ma napadla jedna vec. Ak niekde máte vyslovene nejakú hlbokú vrásku na čele, alebo tu, vynikajúci je tento cementovač, ktorý takisto je dokonalý aj na vrásky okolo pier. Takže veľmi pekne. A hlavne efektne funguje. Ja som ho testovala vždy, keď si chcem niečo overiť, testujem produkt na polovičke. 7 dní. 7 dní a potom vidím efekt a presne viem pomenovať, čo sa mení. Čiže ako keby som sama sebe takým pokusným králikom, ale potom mi to pomáha lepšie opísať ten pocit alebo opísať, čo sa deje práve pri pri klientke, že jej viem povedať, počkaj, môžeš čakať toto a toto sa udialo s mojou pleťou a toto sa udie s tvojou. Teraz zoberiem tento geniálny liftujúci krém. Zase krásne vyhľadzuje vrásky, ale aj dvíha štruktúru. Normálne ako keby dvíha štruktúru. Dvíha pokožku a veľmi pekne pracuje so štruktúrou, povrchovou štruktúrou kože, že vám ostane nádherne hebká a jemná tá koža. To je pán krém. Ešte má aj faktúr 30, takže už to máte krásne vybavené aj ochranu v kréme. Ale hlavne tento krém má v sebe látky, ktoré zase idú do hĺbky kože, stimulujú tvorbu kolagénu, elastínu, liftujú, ale zároveň aj veľmi pekne hydratujú. Čiže vďaka tomu, že to dávajú hydratáciu do pokožky, tá pokožka je taká šťavnatá, nabopnaná, vyhladená a hladká, ako keby taká proste hladká na omak, ako detská prdelka. Jednoducho, to je vždy také moje, čo poviem, že keď si prejdeš takto po tvári, nemáš detskú prdelku, znamená, že tam treba niečo zmeniť a vieme s tým niečo urobiť. Takže máme. No a na záver poďme zacieliť na oči. Takže očný krém vynikajúci protivráskový, takisto krásny liftujúci. A má dokonca masážny nástavček. Tak si ho nanesiete, veľmi pekne aj dvíha viečka, pekne hydratuje tú pokožku. A je veľmi, veľmi, veľmi príjemný. Môžete si ním urobiť aj masáž. Tak, hotovo? No a bonus, ak vyslovene chcete riešiť vaše očné brázky extrémne rýchlo, tak toto kombo je váš najväčší kamarát, pretože tento biely krémik a keď robili testy s ním, tak je na 76% účinný ako inýchšná aplikácia. Takže veľmi pekne pracuje, pričom je na rastlinnej báze. Áno. Takže to si pamätám, sme robili pokus na dievčat, tak hovorím, dáme polku a išli sme. A normálne nádherne pracuje, ale zároveň aj prejasňuje očné okolie. Takže toto je taká protivrásková rutina. Ráno a večer môžete kľudne všetky tieto produkty. No a ak by vás zaujímalo, čo by sa hodilo vám na vašu pleť, možno hľadáte ešte niečo, možno je veľmi špecifické, tak mi určite napíšte správu, rada vám poradím a vymyslím niečo na mieru pre vašu pleť, aby ste boli extrémne spokojní z toho, ako vaša pleť vyzerá a hlavne, ako sa vo svojej pleti cítite vy. Ahojte.